Tak, ako sa perie prádlo v Indii? Ručne každý jeden deň cez 1000 mužov a žien prichádza do tejto miestnej pračovne, kde ručne deň predtým vyzbierajú prádlo od rodín z hotelov a následne takto prádlo za prádlom čistia a následne vyvesia. Môžete si všimnúť, že tu nie sú žiadne spony, len takto jemne zatočené lano, ale je to tak pevné, že to fakt nestrhne, ani keby neviem, aká výchrica prišla. No, to prádlo je neskutočne voňavé, čiže žiadne pervoly a neviem čo, ale úplne stačí jemné, staré glycerinové mydlo a je to. Ale nestále sa to podarí.